Čau ľudia, ja som vás Sibila z nového videa. Už som fakt dlho nenatáčal, teraz sa prvom složím na aktivita. Ale tak po dlhej doby ste videli videjko. A idem skúsiť pušnúť Angela na rank 25 a ideme to na to. Som doplay teda. Takže prepočte za tú aktivitu. Skúsim sa fakt snažiť vydávať videa čo najčastejšie. A teraz vám si iba povedať, že už budem asi natáčať viac iných hier. A videá budú vychádzať buď raz za týždeň, 2 alebo 3 krát za týždeň. To je všetko, idem pušovať. No tak. Typico. Bum? No nie. By the way, nerozprávam, lebo sa musím sústrediť. Boj! OK. Dole. Co robíš, prdel? Ne. Tak ja teraz trochu puštím za kamerou a potom sa vám ozvem. OK ľudia, dal som tu teraz 2 hry a už mám rank 23. A teraz si idem vyzbierať 2 rewardy, v Brawl Passe. Teda, to je super start drop a 100 kreditov. A idem teda na ďalšiu hru. Mám 2 ranky a mám tu 25. Inak ja chcete viac púšťať, dajte mi odber. To mi nikto nedá. A dobre, teda. Kód a Poko. Ten kód je v pohode, ale ešte AFK Poko. O nie, avkujem, maminko, ja som taký šťastný. Bum. OK. Bum. Bum. Kam poďte tu nie? Bum, na mŕtvy. Čo si myslíš, že robíš? Čuňa. Tam ja som krivý. Jak stíhačka. Ok, ja sa zatiaľ dohľujem. Bum. David 2.0. Si robíš prdel. Jo? Ďakujem, typeček za hily. Kam puší do vypoď. Kamo.
Kamo. To je viac easy, jak som si myslel. Kamo, nie. Toto hrajú ľudia nekonečno. Kamo, čo robíš prdel? Kamo, tretí. Hej, ale ľudia, toto hra bola celkom impossible. Hľadím sa tam na to. Lebo ak ste vidieť, tam sa z tých troch tímov nikto nezabíjal. Lepší tímeti. Ale Penny je lepší za mňa od Poco. To už je v pohode. Poďte sem, chlapci. Kamo, tak teraz sme asi v tej najhoršej situácii zo všetkých tímov. Pijem. Nice. To je Kamo, ne. Ne. Kamo, ne. Si robí srandu. Zatiaľ tu mám prvú prehru. No tak radšej by som zdal toho starého kolta. -4. Idem ešte jednu hru. Kámo, teraz prosím, niekto. Dobrý! A už nech to nebude ďalší kolt. Aspoň na max powery, more. Čakaj, to na gadgetu nemal. Big Papi a Bojana. Bojana je asi takže nie veľké, botovské meno. Veľkobotovské meno. Tak dúfam, že typek reálne bot. Dobre to bot. Kebyže mi tak bota radšej nedal proti sebe. Kamo, nemôžem začať teraz prehrávať. Kamo. Kamo, bot versus Candy. Poď Big Papi. Hej, si robíš prdel. Tam poď. Čo robíš prdel? Kámo, jak sú 4 týmy? Hej ľudia, teraz sa tiež stopňujem video. A tak za 2 hry budeme znova rank 24. Teraz skúsim znova trochu vystrihnúť a... Ľudia? Sice som akože teraz celkom ťahal môj tým, ale jak som vám vravel, po 2 hrách mám nový rank. Ja to proste nemôžem natočať. A toto už by mali byť iba nejak 2 výhry, že? Hej, ešte aj masterisku som tu získal. To budú tak 2 hry, ľudia. A sa mi konečne začne dariť.
Veľký mladých prehrou. Pem a Otis. Pem a Otis. Ďakujem, mama, ja idem domov. Chápete to, že reálne tu za videom mi to dalo Colta a Rika, ktorí normálne tryhardili prvú hru. A tu mi to dá Pem a Otisa. Prosím, nech si pro nefajti a sme mŕtvi. Sme mŕtvi. Tento typek to nepoťahá. Alebo že by že by pro poťahal. Môj šikovný typek si pro, si najväčší pro. Ale aspoň máme hývy. No tak plň, aj Otis sú celkom v pohode títo. Daj útku. Pum. A my to doteraz celkom tryhardíme s mojím týmom. Pum! A teraz prvé miesto. Prvé miesto v tomto videu. Prvé miesto v tomto videu. Nice, ľudia! Že idete playgun. Skúsim playgun, ľudia. Ja to nikdy nerobím, ale tak keď som už na videu. A aspoň Otis to dal. Max. Ľudia, teraz behľadačky všetci, kto ho mal radi, alebo ju, čo viem, kto to je, a ja nenávidím Maxku. To ste ja neznašal. Bum. Kámo, chudáci. Poď Otis. Yes. Yes, kámo, poď. Kámo, teraz som musel prehrať. Kámo, ja som videl, ľudia, mne Maxka vždycky prináša proste zlý lak. A toto video neukončím bez ranku 25 na Angel. Ešte to nie je jak predtým, že 750, aby ste mali 25. To by sa fakt nedal, ľudia. No poď si. Kamo, Bas, prosím, nebuď debil a nechoď fajtiť, keď sme obidva mŕtvi. Šikulka, Bas, šikulka. Najväčšia šikulka, ako som kedy videl. Kamo, konečne teammates, ktorí vedia zdrhať. Kamo, poď krov, poď. Ja tu nie som. Tak už vedia. Kamo. Toto by znova prehra. Ľudia, ja keď natáčam, tak ja stále prehrávam.
Dobre, už nemôže byť štvrté miesto. Edgar. Zabiť Edgara. Kamo, čo robí? Čo ten baz robí, kamo? Čo robí? Kamo, prvé miesto musím dať, ľudia, prvé miesto. Ešte ma znova niečo v Brawl Passe. Kamo, to je taký debil. Hej, ľudia. Ja teraz fakt rage'ujem. Lebo toto natáčam tak 20 minút, či koľko. A dostal som tak 15 pohárikov, či koľko. Začínal som 22. Kamo, ten drill bol slabý, možno tak ten Colt. To má tak power 1. Kamo, nerob! Nechoď, fighting, nechoď. Kamo, teraz neviem, či ten druhý mŕtvy. Dobre, ale Kilian to prežil. Šikovný Kilian. Ja ľudia, to teraz znova nechcem strihnúť. Lebo ja, jak to strihnem, tak vtedy dám presne to prvé miesto. A proste, ako načas by som to potom točil. Nice. Spike dole. Kryla. Сука. Tretie miesto máme zaručené. Viete čo, ja to ľudia vypnem a ja vám to proste ukážem, až keď budem mať ten rank 25. Lebo toto video by mal 3 hodiny. Ľudia, prepol som sa na social downy a chýba mi jeden pohárik. Jeden. Proste musím to konečne zvládnuť, ľudia. Robím to viac ako 3/4 hodinu a mám rank 24. To sa posunú 2 ranky. A moje nervy to už nezvládajú. No akože jasné, že toto video bude kratšie. A proste ja neviete, jak dlho to robím. OK, Colt, poď sem. Poď sem, chlapčík. Kamo, je už spúsral. Kamo, ľudia, teraz je 25 rank úplne easy. Ok, skúsim sa teraz zatunúť do kriku. Nejak 5. alebo 6. miesto by mi to už mohlo zvládnuť. Ako dať ten jeden pohárik. Si robíš prdel. OK, dobre, môžem ho zabiť. Ďakujem. Prosím, že mi to dá. Áno! Ľudia, ja tomu neverím. Toto je najlepší moment môjho života. Konečne toto video ukončím. Dajte mi odber, lebo toto video ma stáva fakt námahu. Hlavne moje nervy. A čus.